Spoznajte kvalitné pracovné rukavice Tegera. Švédska značka Tegera sa venuje vývoju a výrobe rukavíc už od roku 1949. Za viac ako 70 rokov sa podarilo vytvoriť si renomé uznávaného výrobcu, hlavne vďaka vlastným patentom, vysokým nárokom na kvalitu a bohatému know-how. V ponuke nájdete kožené, kombinované aj máčané rukavice. Tegera však vyniká najmä v špeciálnych rukaviciach ako protiporézne, zváračské či zimné pracovné rukavice. Náročných zákazníkov určite osloví prémiová kolekcia Tegera Pro alebo kolekcia rukavíc s výbornou citlivosťou v prstoch Tegera Infinity. Kompletnú ponuku nájdete u prémiového predajcu Represent.